To inšpirácie, ja som toto už ale hovorila, ale dávnejšie, možno si to už ani nepamätáte. Tá predstavivosť, ty si povedala to v rece, či kto to povedal? No, tak milovali sa dvaja manželia, po rokoch on začal zhasínať lampu, ako aby to bolo po tme, a ona bola z toho taká trošku aj urazená, a tak sa ho pýtala, tak povedz mi otvorene, prečo to robíš? No on povedal, vieš čo, ja proste k tomu potrebujem nejaké predstavy, a keď sa svieti, tak ja proste potrebujem pri tom milovaní si predstaviť, že si Angelina Jolie, proste ja to inak to nejde a tak. A ona sa neurazila, zobrala veci do rúk, teda začala so sebou ako niečo robiť, schudla, začala cvičiť, dala si napíchať pery, zväčšiť prsia, zmenila účes, proste urobila preto absolútne všetko i došlo zase už v tomto štádiu, teda k milovaniu. Muž ako nezhasol, nechal už zažnuté svetlo a ona zhasla tú lampičku. A on, čo je? A ona povedala, a teraz ty, Banderas. To sa mi veľmi na nej páčilo, že sa neurazila, ale začala na sebe pracovať. A musel aj chlapík potom, nie? Áno, mala pravdu.